September je obdobím, kedy sa v Poprade na obvyklých miestach organizuje jesenné upratovanie. Pristavené veľkoobjemové kontajnery sú určené pre občanov mesta, nie pre podnikateľské subjekty. Jesenné upratovanie sa začalo 25. septembra. Na obvyklých miestach budú aj v tomto roku pripravené veľkoobjemové kontajnery. Okrem drobného stavebného odpadu, veľkoobjemového odpadu a konárov, vlastne občania nesmú pri týchto kontajneroch ukladať žiaden iný odpad. Počas jesenného upratovania sa môžu občania mesta zbavovať aj konárov z údržby záhrad. Tie však treba ukladať vedľa kontajnerov. Podrvené konáre sa následne využívajú pri údržbe verejnej zelene. Dodržiavanie termínov a pravidel pri nakladaní s odpadmi bude pravidelne monitorovať mestská polícia. A v prípade nerešpektovania termínov môže byť uložená aj bloková pokuta. Mesto sa obracia na občanov s prosbou, aby veľkoobjemový odpad a drobné stavebné odpady neukladali vedľa. V prípade, že je veľkoobjemový kontajner už naplnený, je potrebné počkať na jeho výmenu a neukladať odpad vedľa neho. Mimo jesenného jarného upratovania sa občania mesta môžu odpadu zbahovať celoročne. Po skončení jesenného upratovania môžu občania veľkoobjemový odpad a drobný stavebný odpad odvážať do zberného centra na ulici Ludvíka Svobodu. Lokality, ako aj presné termíny rozmiestňovania veľkoobjemových kontajnerov sú zverejnené v médiách, ako aj na sídelnom webe mesta.